unikol prvý trailer filmu Spider-Man No Way Home. Call of Duty Vanguard sa odhaľuje v ukážke a hraný cowboy Bebop mierí na Netflix. Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je We Start. Spider-Manovi sa budeme venovať na konci videa, aby sme predišli spoilerom. Tak zostaňte s nami a sledujte až do konca. Herná séria Call of Duty pokračuje titulom Vanguard. Pripravte sa na návrat do druhej svetovej vojny v epickom štýle. Bojovať budeme hneď na štyroch frontoch, takže príbeh prežijeme z pohľadu štyroch vojakov. Samozrejme, nebude chýbať multiplayer, režim zombies či obsah do Warzone. Do vojny sa vydáme už 5. novembra. Kultové sci-fi anime Cowboy Bebop odhaľuje prvý pohľad na hranú adaptáciu. O tú sa postará Netflix a v hlavnej úlohe sa ukáže skvelý John Cho ako Spike Spiegel. Celá ústredná trojica vyzerá vo svojich úlohách úžasne a verne svojej predlohe. Tvorca pôvodného anime tu figuruje ako konzultant. Vráti sa aj hudobný skladateľ Yoko Kano. Prvých 10 epizód hraného seriálu dorazí na streamovacú službu 19. novembra. Do Marvel Cinematic Universe prichádza mladá krv. Duchovným nástupcom Ironmana bude geniálna Riri Williams ako Ironheart. Tu stvárni vychádzajúca herečka Dominic Thorne. Postava síce dostane vlastný seriál, no debut zažije úskôr. 8. júla 2022 ju uvidíme vo filme Black Panther Wakanda Forever. Dámy a páni, je to tu. Prvý trailer na Spider-Man No Way Home prerazil strážne brány štúdie Sony a Marvel. Jeho uniknutá verzia síce nie je dokončená, no odhaluje dostatok spoilerov. Nechýba v ňom Doctor Strange, ktorý Petrovi predstaví multiverzum. Zároveň bolo potvrdené, že sa Alfred Molina vráti ako Doctor Octopus, Jamie Foxx ako Electro a teraz sa podržte. Videli sme Willema Dafoe ako Green Goblina. Naozaj, nerozumieme, ako sa to mohlo dostať von. A možno máme svoj tip. See, that wasn't so hard. No riaditeľ Marvel Studios Kevin Feige musel prežiť najhorší pondelok vo svojej práci. Radíme mu, aby sa ukľutnil pri šálke dobrej kávy, tak ako my pri káve od Ready After Coffee, sponzora dnešnej epizódy. A vydanie oficiálneho traileru v plnej kvalite môžete očakávať každú chvíľu. Oh yeah! O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Nezabudnite nám hodiť like a odber. Či sa môžete prieť na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. Vidíme sa na budúce. Na zdravie!